odtiaľ to budú mužstva odchádzať k výbraskom. Už teraz to Martin Mikovič. Lopat! V prvej minúte zápas Lobrovský Kicks. Obrany Košíc a Martin Mikovič vidíme posiela. Vedúci gol do neba. Trnava už v prvej minúte zápasu vedie nad Košicami. 1-0. Tak presne takto sme si predstavovali začiatok dnešného zápasu. Martin Mikovič v závere prvej minúty zápasu otvoril skóre. Už sa zdalo, že Trnavčania tú úvodnú akciu zápasu nezvládli, pretože Jan Vlasko prihrával pred bránu, ale Jendrišek ani Janečka tú prihrávku nezakulič. A Jozef Skvašik, ktorý vtedy skóroval takým zaujímavým spôsobom, dostať loptu za chrbát Ivana Ostojiča, ten si počínal úspešne, ale Jendrišek teraz nie vo offside. K lopte sa ale dostal ako prvý Darko Tofilovský. Zdá sa, že to bude center. Rozohrávka, to bol signál. Bukata našiel Nermina Haskiča, ale najlepší strelec Košíc sa teraz nedovolil po nedovolených zákrokoch, ktoré nevyzerajú nejako hrozne, naozaj alergicky. A toto bola nádhera zo strany jedného z Košičanov. Center pred bránu, kde Omar Diabia je vyrovnané. 18. minúta zápasu, teraz si ale pochval určite zaslúži, myslím, Lubomír Koríko, ktorý to tam spravil naozaj nádherne. A v 18. minúte Omar Diaby strieľa vyrovnávajúci gól na 1-1 a zároveň svoj druhý gól v tomto ligovom ročníku. Takže v úvodných 20 minútach vidíme už druhý gól v tomto zápase. Strelil ho francúzsky útočník, ktorý nepatrí medzi najgolovejších hráčov, naozaj tých gólov nezvykne. Jendrišek neudržal loptu, ale napokon Spartak ešte získava. Vlasko tvrdo faulovaný Petrom Kaukom v strede ihriska. Ešte si ho k sebe volá hlavný rozhodca stretnutia Jan Valášek a udeľuje Košičanovi v 20. minúte žltú kartu, takže nepretlačil cez Petra Kauku. Ešte Erik Sabo. Má proti sebe Borisa Sekuliča, Erik Sabo, Janečka. Prihrávka na Erika Saba, ten ju dokázal spracovať a obísť pekne Borisa Sekuliča. Prihrávka pred bránu. Ešte Mikovič môže páliť z vole a trafil iba Milana Bortela. Trnavský tlak pokračuje. Totová strela tečovaná, ale Darko Topilovský stihne chytiť, takže Topilovský hodlá lopta. Tot vyhral hlavičku s Omarom Diabím. Jazanko. A zrejme, pardon, to bol Boris Sekulič, ktorý teraz zastavil trnavského futbalistu. A Vlasko vymyslel túto prihrávku na Mikoviča. Škoda, že teraz trnavský krídelník nedokázal ten pekný oblúčik od Jana Vlaska prebrať. Šiel by do určite veľmi nebezpečnej pozície pred brankárom Darkom Tofilovským. Gol z toho však tentokrát nebol. A respektíve ani nebezpečenstvo. Odstavený Haskičom, pozor. Bortel výborný zákrokom zastavil Nermina Haskiča, ale napriek tomu sa píska nedovolený zákrok. Iba Ostojiča, Diaby v súboji s Totom, ten si počínal čistým spôsobom a udržal loptu pre Trnavu. Nie, napokon sa píska faul. Tak zaujímavý verdikt Jana Valáška teraz. Rozohrávať budú Košice. Stále Šranc. Prihrávka na Erika Jendrišeka. Jendrišek má proti sebe Sekuliča. Má to na lavačku, ale srbský futbalista zblokoval strelecký pokus Erika Jendrišeka. Ostojí Sabo. Stále Erik Sabo. Pekne na Jana Vlaska. Stále Vlasko. Prihrávka pred bránu. Ešte raz môže centrovať Vlasko. Nemôže sa mávať offside. Nemôže sa mávať offside, veď faul Vlasko. Má proti sebe Huka. Ten ho drží. Pekne sa ešte pokračuje v hre. Vlasko prihráva pred bránu. Chyba košické obrany. Ešte Mikovičová strela zblokovaná Korikovom. Košičania sa tam teraz nedohodli. Bašista s Tofilovským. Ktorý bude exekútorom štandardnej situácie. Z takýchto pozícií sa hovorí, že dôležité je hlavne trafiť bránu, čo sa teraz Sabovi podarilo.
Bukatov center, na ktorý si naskočil Peter Kauka. Úspešný zákrok, ale čo návod, ako treba bojovať. Verme, že si z tohoto teraz zoberú príklad. Mikovič fauloval Viazanka, ten veľce ochotne šiel na hraciu plochu a bude Jan Hlavášek. Zabral si loptu cez Bukatu, stále Kasado. Vlasko na Jendrišeka, je Kasado a Janečka, výborný Tofilovský, ešte šrát! 52. minúta zápasu, Ivan Šrác prestrelil Darka Tofilovského a strieľa svoj druhý tohto sezóny gól. Tak, ale teraz opäť musíme pochváliť Joseho Kasada, ktorý naozaj veľmi pekne zobral loptu cez Martina Bukatu, následne našiel Jana Vlaska. Ten peknou petičkou posunul loptu na strelu Marekovi Janečkovi. Ten ešte Darka Tofilovského neprepálil. Tofilovský predviedol dobrý zákrok a loptu vyrazil, ale na Šrancovú strelu už bol prikrátky. Trnava ide opäť do vedenia. 2-1 opäť gól v úvode polčasu. V 52. minúte sa po návrate, tak povedať, zmarotky presadil Ivan Šranc. V pravom pri Martinovi Mikovičovi, ktorý sa teraz pripojil ku spoluhráčom v pokutovom území. Tóth bude strieľať po nacvičenom signále Trnavy, ale tá strela mu vôbec nesadla. Otvorené obrany, Vlasko má proti sebe Bašistu. Jan Vlasko spravil si priestor a strieľa. Ale napálil loptu iba do Petra Bašistu, hoci od neho sa tá lopta veľmi nebezpečne odrazila. Napokon nemierila do priestoru brány Darka Tofilovského a budeme sledovať rohový kop Trnavy. Center do pokutového územia, Haskič tam je! Rusov loptu iba vyráža. Nebezpečná situácia pred bránou Trnavy, ktorá ešte pokračuje, pretože loptu má Boris Sekulič. Haskič nebol offside, našťastie tam bol ešte Erik Jendrišek, ktorý stihol v tých kolách. Tabulke sa teda pomaličky, ale isto dokázali vyškriabať z tej poslednej priečky. Ale teraz Jendrišek dobre našiel Vlaska. Ten má proti sebe Koríkova. Tu je Mikovič, páli z prvej, ale Martinovi Mikovičovi tá strela vôbec, ale vôbec nesadla. A tak Petra stretnutím Slovan Mijava. Pískaný faul. No a striedanie v týme Košic teda v 69. minúte zápasu. Z ihriska odišiel Ivan. Teraz je pri lopte Jose Kasado, Jendrišek vysúva Vlaska, Vlasko, Mikovič mal loptu na kopačke, ale jeho strela opäť mierila mimo brány Darka Tofilovského, takže zatiaľ nie dopriaté trnavskému čipernému krídelníkovi streliť druhý gol v dnešnom zápase. Útok Trnavy stále Kasado. Dobre podržal loptu a prihral na Jana Vlaska. Vlasko versus Kauka. Vlaskov center, do lopty ide Jendrišek. Aj Tofilovský, Jendrišek je pri lopte, čo? Obrovské šanci prehlavičkoval teraz bránu Darka Tofilovského, ktorý tam možno trochu zbytočne vybiehal zo svojej svetine. Jendrišek dobre zapracoval, poslal loptu pred bránku a Matúš Čonka mohol skórovať proti svojim bývalým spoluhráčom z Košíc. Kič taktiež teraz čisto zobral loptu. Huk a po ňom Bukata, pískaný faul Joseho Kasada. Ten je teda prvým Trnavčanom, ktorý vidí žltú kartu v tomto zápase. 75. a Spartaka si možno spomínajú na jeho one man show vo vzájomnom zápase, v ktorom Trnava vyhrala 5-4. My teraz ale sledujeme Erika Sabá. Ten zakončil veľmi zle. Ešte je tu ale Huk a po ňom Skvašík. Skvašík na pravode Koríkov. Koríkov, Huk. Novák a pripravil loptu pre Jozefa Skvašíka. Ten nepigrovej zastávke berie, myslím, Jan Novák. Návonový futbalista. Pravonový futbalista, ktorý centruje do pokutového územia. Trnavčania si musia dávať pozor, ešte strela! Dobrý voj Rusov si pripísal úspešný zákrok, ale tá strela letela naozaj veľmi nepríjemne na svety. V prvom polčase, teda aj v druhom dejstve, 120 nastavených sekúnd. Banovič v hlavičkových súbojoch je nekompromisný a Jendrišek môže ísť úplne sám.
Loptu si ale nehodil dobre, škoda tejto situácie teraz, ale ešte Trnava môže utočiť. Banovič. Dobrá prihrávka na Mikoviča. Martin Mikovič, nabíha mu tam Jendrišek. A dáva gól! V nastavenom čase zápasu. Erik Jendrišek zrejme spečatil 3 body pre Spartak Trnava. Pochválme opäť teraz Patrika Banoviča, pretože tá prihrávka vonkajškom na Martina Mikoviča bola naozaj nádherná. No a Trnavčania vedú už o 2 góly. Martin Mikovič sa neulakomil, videl tam pred bránou nabiehajúceho Erika Jendrišeka, ten strelou medzi nohy brankára Darka Tofilovského zrejme definitívne rozhodol, že Spartakovci doma zdolajú Košice a pripíšu si tak 4. výhru v rade na domácom štadióne Antona Malatinského.